17.3. ateliér Babylon. Tešte sa na EKG žurku, pretože v tomto priestore milujem vystupovať a tešte sa na akciu, ktorá má názov Veselica. Budeme tam hrať aj s DJ Majerem z Bratislavy. Máme pre vás obrovské prekvapenia. Nemôžem povedať čo, mal som tu mať takú rekvizitu, ale ja ju tu nemám. Ale budete mať totálne veľa prekvapení, takže 17.3. v útorok sa stretneme ateliér Babylon Bratislava aj s Majerem. Bude tam toho strašne veľa, nechcem prezradzať, všetko uvidíš na letáku a samozrejme informačnej kampani. Počujeme sa 17. útorok Bratislava. Ahoj. Bumping down.